Ahojte, dnes si predstavíme vrták. Vrták, hovoríte si, to je nuda, je do dreva či do železa. Pre tento vrták to však neplatí, pretože toto je splneným snom každého majstra. Tento vrták totiž to zvládne naozaj všetko. Práca s týmto vrtákom ma absolútne uchvátila. Toto je niečo, čo bolo naozaj potrebné. Konečne nemusím mať milión vrtákov, stačí mi pár veľkostí od tohto, pretože tento zvládne naozaj všetko. Jedná sa o univerzálny vrták Herman DC62V Craft. Môžete s ním vrtať do tehly, betónu, dlažieb a obkladov, plastu, dreva a dokonca aj neželezných kovov, takže je to absolútne neuveriteľne univerzálny vrták. Je tvorený z karbid wolframu, teda z pekaného karbitu, tvrdokovu. Avšak to naozaj zaujímavé je na jeho vrchole, pretože sa jedná o špeciálne drážky v tvare V, ktoré sú brúsené diamantom a povrch upravený pieskovaním. Čiže tento malý odvážny vrtáčik toho nielen zvládne neskutočne veľa, ale aj dosť dlho a veľa vydrží. Tehly, betón, kameň, dlaždice, porcelán, žula, mramor, plasty, drevo a materiály na báze dreva, ako aj neželezné kovy. Nič z toho mu problém nerobí. Avšak dávajte si pozor, je vhodný hlavne na vrtanie bez príklepu. Vrtáky strácam pomerne často, ale na tohto drobca si dám jednoznačne bacha. Ak aj vy potrebujete náradie, na ktoré sa môžete spoľahnúť, vyberte si jednoznačne Herman.